Milí posluchači, vítejte u dalšího dílu Přiměřeně perfektního podcastu. Já jsem Kateřina Benáčková, jsem koučka, krotitelka perfekcionismu a dneska jsem si pozvala Gabiku Michaličkovou, která vlastně ví něco o perfekcionismu při psaní. A dosť dobré, viem. A ne z vlastní zkušenosti, ale ona s tím pracuje vlastně u svých, jak to říct, klientů. No asi to je najlepšie povedať kurzistov, alebo klienti asi to najlepšie sedí. A ty vlastně učíš lidi psát. Mohla bys jakoby říct prvně i pro posluchače, jaký lidi učíš psát a co je učíš psát? Mám na to vtipnú historku, keď sme sa s kamarátmi stretli na jednom byte a plánovali sme jachtovanie po Chorvátsku. A tým, že sme boli skupina, kde sa nie všetci poznali, tak sme sa každý mali predstaviť. A povedala som, že ja som Gabika a učím ľudí písať. A jeden typek, nepoznal som sa, na mňa pozrel. Pritom mi to príde, že to je úplne jasné, čo robím, nie? Tak on mi povedal, že však ja viem písať, že akože to sa učíš na základnej škole. A ja... No, a teraz čo? A pravidelne sa s tým niekedy stretnem, že akože ako písať, že vlastne tomu nerozumiem. A väčšinou sú to ľudia, ktorí to nepotrebujú. Nepotrebujú pre svoj život, takže ja tomu nič nezazlievam, ani sa nejdem hnevať, ani nejdem dehonestovať, že ako to, že nechceš vedieť lepšie písať, Pane Bože, no lebo to nepotrebuješ pre svoj život. Pretože neprišla v tvojom živote situácia, kedy by si potreboval vedieť sformulovať svoje myšlienky tak, aby priniesli nejaký efekt. Takže pre koho sú moje kurzy písania alebo čas so mnou, keď sa rozprávame o písaní, je to väčšinou, je tam niekoľko kategórií a rada poviem, že kto s kým všetkým sa stretávam. Sú to väčšinou copywriteri, ktorí sú na juniornejších, možno mierne seniornejších pozíciách so skúsenosťami, ktorí potrebujú nejako nakopnúť, potrebujú vedieť, ako by ten text mohol vyzerať. Potom sú to veľmi často podnikatelia, podnikateľky, experti, niekto, kto dlhé roky fungoval, má veľmi dobré know-how a záleží mu na tom, aby to bolo... Napadá mi, že perfektné, ale že profesionálne. Že tí naozaj ľudia chcú, aby to bolo profesionálne. Oni vidia, ako veľa balastu sa šíri internetom, ako je odborníkov po 2 víkendových kurzoch a ich to veľmi hnevá a oni sa do toho nechcú úplne položiť, ale pritom ako podnikanie so sebou prináša to, že musíš komunikovať, aby o sebe vedeli. Takže hľadajú, ako formulovať svoje myšlienky, keď chcem predávať, edukovať o svojej téme alebo sa seba prezentovať. No a potom je tu posledná skupina, to sú ľudia, ktorí píšu do šuflíka alebo chcú vydať knihu a teda píšu naozaj, že vyslovene príbehy alebo nejaké svoje poznatky, môžu to byť ale aj tí profesionáli, ktorí chcú napísať nejakú knihu, ktorá obsahuje ich know-how, alebo sú to ľudia, ktorí sa potrebujú vypísať zo svojho života a priniesť to v nejakom príbehu, v nejakom románe, čomkoľvek. No a teraz si povedz, že by mi všetci marketéri, rovnako ako aj ja, ktorá marketing robím, mi povedali, musíš na každého jedného z nich inak cieliť svoju komunikáciu a musíš to porozdeľovať, lebo takto je to neuchopiteľné. A ja tomu rozumiem, je to pravda. Je to pravda. Lenže čo sa mi ukazuje, keď mi prídu ľudia na kurz, aké je krásne to, že každý z nás má problémy pri inej časti toho písania. Niektorí sú výborní v tom povedať niečo do konkrétnosti a krásne to opísať, že sa tam vieš dostať. Pritom ale keď majú napísať niečo stručné, tak je to príšerné. A potom máš ľudí, ktorí sú tak struční, že je to zosekané, chladné a vlastne nekonkrétne. A vlastne si musíš veľa vecí domýšľať, ktorým ale práve tí, ktorí vedia krásne priniesť tú konkrétnosť, im vedia v tom pomôcť. A keď sa títo ľudia stretnú v tej skupine, a to sa vždy stretnú, keď robím tie kurzy, mne to príde tak obohacujúce a tak obohacujúce, že to vlastne nechcem meniť, že nechcem robiť čisto skupinu iba pre tých, ktorí chcú napísať príbeh a iba čisto pre tých, ktorí potrebujú o svojom biznise rozprávať a písať.
Jo, takže slyším, že vlastně máš velmi nedokonalý marketing tím, že nemáš jako... Nemám persony. Ano, přesně. Tak to se mi líbí. Vítej v našem podcastu, určitě sem patříš. A další věc je, že slyším, že teda na kurzech, slyším, že i vlastně jako jim pomáháš psát nějakým způsobem, aby tam bylo jako to všechno, co má být, možné. A ta konkrétnost, a i jakoby ta obecnost, stručnost a tak. Ale pochopila jsem, že neděláš vlastně jenom tohle, že nejde jenom o to, jakým způsobem ten člověk píše, jako píše ten samotný text, ale že se vlastně věnuješ všem těm částem toho psaní, toho tvůrčího procesu. A vlastně jsi o tom napsala i knížku, která se věnuje všem těm částem, která se jmenuje Jednoducho píš a máš ji tady sebou. Ano. Tak toto je ona. To je ona. No, vďaka, že to prinášaš, lebo my veľakrát máme pocit, že písanie je o tom, že si sadnem na nejaké krásne prostredie, u mňa by to bola kaviareň, príjemná hudba, ktorá ma nevyrušuje, ale dotvára to prostredie, mám tam ľadový čaj, kávu, zápisník a píšem. No, lenže tak to nefunguje. Do toho písania pri písaní sa stretávaš sám so sebou. Že pri tom písaní to nie je iba o tých slovách, ale o tom, čo si ty myslíš o tých slovách. A to bož, keď ešte ideš písať texty, ktoré sú pre teba a majú prezentovať teba napríklad, tak to je, že márnosť snaženia, pretože tam príde strašne veľa momentov, kedy ti to tam nabúravajú všelijaké tvoje predstavy o sebe, o tom, ako by to malo byť a tak. Takže na každom kurze, aj v tej knižke, aj keď robím s niekým, ešte predtým, než začneme písať a než im začnem tým ľuďom dávať tipy, takéto veci sa vo vetách vyškrtávajú, takto to vieš naformulovať lepšie, takto skrátiť tú vetu. Všetky také tie technikálie sa bavíme o tom, prečo doteraz nepísali. Že sa vlastne tak stretnú so svojimi démonmi a naozaj idú do toho, prečo nepíšu. Čoraz častejšie mám ľudí, ktorí hovoria, že nemajú čas. Ale aj tam sa dostávame, že prečo to písanie, prečo si nenapísala tú knihu, o ktorej celý život hovoríš, že ju napíšeš. Ono to nie je úplne o čase. To je o tom, že ty zrazu, keď si ideš sadnúť, tak aspoň u mňa je to tak, že sa vynorí pani dokonalá, ktorá je potvora jedna hnusná, ktorá mi hovorí, že toto, ale tento napíše o mnoho lepšie. A čo si myslíš, že o tom povie tento guru? A na čo sa tu ty ideš tváriť? Že vlastne tam príde. A podľa mňa je toto veľmi dobre poznať, tieto strachy alebo halúze. Pretože to je moja výbava, s ktorou prichádzam k tomu písaniu. Ja to potrebujem poznať. Ja potrebujem vedieť, že aha, takže teraz, keď mi to nejde písať, tak je to preto, lebo táto moja halúz sa tu vyskytla. Čo s ňou môžem robiť? To tiež robíme na tých kurzoch, že ako to vlastne uchopiť, lebo my ako náhle pomenujeme ten strach alebo tú halus, to prečo nepíšeme, tak trochu zbavujeme tej sily, tej moci, ktorú má nad nami. Takže my to potrebujeme vedieť pomenovať, aby keď príde k tomu procesu, že idem písať a objavia sa všetky tieto persóny a tieto bytosti, aby som vedela s tým nejako narábať. A už sa naozaj mohla venovať tomu textu. Takže myslím si, že skôr ako hovoriť, ako má vyzerať super duper nadpis, sa potrebujeme naozaj pozrieť na to, s akou výbavou prichádzame, s akými negatívnymi presvedčeniami prichádzame k písaniu. To je zajímavý, to je hrozně zajímavý jako přístup. A možná na to rovnou navážu. Ty už tady mluvila o své paní dokonalé, která ti říká, jak by to mělo vypadat a různé věci. Předpokládám, že jedna věc, která může brzdit lidi od psaní, a o tom se vlastně chcem bavit tady v tom konkrétním díle podcastu, je perfekcionismus. Vůbec nechci říct, že to je jako jiná věc, co člověka brzdí od psaní, ale předpokládám, že to tam vnímáš, tak by mě zajímalo, jaký jsou tvoje zkušenosti jako s prací, s těma s tvýma klientama, kurzistama, nebo i tvý vlastní, jako v jakých místech, jo, nebo jakým způsobem může vlastně člověka ovlivnit jeho vlastní perfekcionismus při psaní.
No tak, že nepíše. To je asi to najhoršie, čo sa môže stať. Poviem tu jeden príklad a potom ti konkrétne odpoviem. Ja to pravidelne spomínam. Bola nejaká knižka od jedného autora, ktorý hovoril o jednej téme veľmi... Nehovoril o nej dobre. Prinášal tú tému na Slovensko. Mne to prišlo vtedy veľmi objavné a chcela som o tom vedieť viacej. Zámerne nebudem hovoriť, že aká. Keď som dostala tú knihu do rúk a čítala som si ju, ja som bola nasratá. Ja som bola strašne nahnevaná, pretože ten text bol nahovorený, neprešiel žiadnou redakciou, žiadnou editáciou. Ešte na začiatku aj hovoria, že špecifický spôsob vyjadrovania autora sme chceli zachovať a nevstúpili sme do toho. Ten autor si v jednom odseku, vlastne kým som to dočítala, tak to bolo hrozné. A mňa to udivuje, že on nemal problém to vlastne takto vypustiť, čo napísal. Vlastne nemal ani problém dať tam... pravdepodobne mal nejakú editorku, ktorá mu to zeditovala, ale neviem nakoľko. Nezeditovala mu to podľa mňa vôbec. Ale, a vlastne si potom hovorím, že a potom sú tu geniálni ľudia, ktorí mi na káve hovoria takéto proste super veci alebo príbehy a vedia to povedať a tí majú strach to vlastne uchopiť. Že to je vlastne aká škoda, že mi je to hrozne ľúto, že ich nemôžem čítať, premýšľať o tom, ako oni premýšľajú nad vecami. Že to mi príde hrozne ľúto. Preto to chcem tuto nahlas povedať, že niektorí nemajú problém hovoriť o veciach a vlastne ani si to nezeditovať a druhí majú problém, pritom sú brutálni už len na káve, keď ti to rozprávajú. No a ten perfekcionizmus ja si myslím, že ak niekto je perfekcionista, tak pri písaní sa to ešte viacej zvýrazní. Niekedy to môže byť na začiatku, niekedy to môže byť uprostred toho, ako ja tvorím ten text, že ho neustále prerábam, lebo ešte nie je perfektný a nedokončím ho nikdy, alebo ho nezačnem vôbec písať, alebo ho už mám dokončený, je perfektný, ale mám problém to publikovať. Takže tých oblastí tam môže byť hrozne veľa a to je podľa mňa objavné, keď to každý jeden z nás zistí, kde to má. Veľmi často prichádzajú ľudia s tým, že sa porovnávajú. To mám napríklad ja veľmi silné, to o sebe viem, že sa porovnávam s inými autormi, inými odborníkmi v oblasti marketingu, písania, komunikácie a vtedy si hovorím, že fúha, že čo ak sú oni lepší? To nemôžem, to sú iba moje dohady, to sú iba moje nejaké projekcie a potom si hovorím, že dobre, ale čo ak ja rozprávam takým jazykom, že sa viem prihovoriť inej skupine ľudí, pre ktorú by XYZ vôbec nebol zaujímavý, alebo by ju v niečom iritoval, alebo by hovoril príliš zložito, alebo príliš jednoducho. Čo ak ja môžem rezonovať s nejakou skupinou ľudí? A vtedy si poviem, tak to má asi šancu uspieť, že prečo nie. Tady vlastně zmiňuješ už jako nějakou strategii první pro to, jak to vlastně překonat. Jo, slyším tady to s tím srovnáváním, že vlastně vnímáš, že ten tvůj jazyk nebo tvůj způsob předávání nebo ten pohled na to téma je tak specifický, že prostě nebude jako horší než něčí jiný, bude prostě jiný. A môže si nájsť svojich čitateľov alebo poslucháčov, lebo nemusí to byť iba pri písaní, to je hovorení o tom, ako to chce mať. Zároveň je tu veľmi silné, myslím si, že to funguje zo školy ešte stále. Diktát, sloh, červené pero, počítanie riadkov, či splním rozsah, škrtanie, že vlastne celé to, o čom by písanie malo byť na slohoch, sa zredukovalo na to, či tam máš úvod, jadro, záver a splníš rozsah a napíšeš to pekne a spisovne, že to akože nechcem nič hovoriť, ale ani mne by sa toto nechcelo napísať, lebo by som sa cítila hrozne oklieštená o to, ako by ten text mal byť. A to teraz môžeme sa hnevať na systém, na učiteľky, no proste je to tak. A máme to asi každý z nás v sebe. Jo, musím říct, že vnímám, že způsob, jakým se učí na běžných školách, tak vnímám velký záseky jako v myslích svých klientů,
které tam jsou, ty otázky, jak to jako udělat nějak líp, ale vnímám tam taky jako velkou vazbu v různých věcech a tady mně to přijde úplně velmi konkrétní u toho psaní, jako jak se k tomu vlastně přistupuje, co znamená ve škole, když píšeš dobře a co to pak znamená jako ve tvém životě, jakože v té praxi, že vlastně jako ty vado, to je úplně jedno, jestli tam máš teda úvod, stať a závěr, když ten příběh prostě je nudnej, nebo se s ním nestotožníš, nebo jo. Že niektorí, ktorí píšu správne, ešte neznamená, že tie texty sú vtipné, že ťa vedia chytiť, že sú pútavé, že to tam vôbec nemusí byť. Druhá věc je, že přesně si myslím, že zrovna tady perfekcionista, co to poslouchá, tak si řekne a sakra, jo, prostě to, že to mám dobře napsané, tak neznamená ještě, že to je vtipný a poutavý text. Víš, že jako zase je to nějaký prostě jako co... No dobré, ale tam si treba povedať, že na čo ten text má byť. On má rozosmiať, alebo mi má predať jeho službu, alebo má inšpirovať, lebo nemusí byť všetko násilu vtipné, veď to je hrozné. Akože vedieť niekoho, že skús ma rozosmiať, je vlastne hrozne ťažká zákazka. To stand-upisti by o tom vedeli rozprávať, že to je vlastne dosť zmiešané s trápnom, s tom, že to nevyjde. OK... Si myslím, že okrem toho perfekcionizmu, ktorý je tam veľmi silno prítomný, máme aj to, že potrebujeme sa naozaj pozerať na to, keď píšem, kde mi to nefunguje a tam to identifikovať. Veľakrát je tam ten perfekcionizmus naozaj na začiatku, aj v strede v tom, že neustále prepisujem a ja už vlastne počas písania, lebo tá fáza veľmi zjednodušenie je, že sa máš pripraviť na to písanie. Veľakrát si ľudia myslia, že predstav si, máš hodinu na písanie textu nejakého, ja neviem, blogu alebo newslettera. A máš hodinu na to, aby si to napísala. Viacej ti neviem dať. Máš toľko to. Tak čo budeš robiť? Budeš hneď písať? No, veľa ľudí má tú predstavu, že áno, ja hneď začnem písať a potom to akože si skontrolujem. Nie. Ty aspoň 20 alebo 30 minút musíš venovať príprave. No, ale počkaj, vysvetlím prečo. Lebo my to veľmi podceňujeme, tú prípravu. My si myslíme, že však to je v pohode, veď ja viem, o čom chcem písať. Väčšina z nás to zistí, až keď to píše a 4-krát prepisuje. A potom prirodzene, že keď to 10-krát prepisujem, pretože som bola hrpr do písania a neurobila som si svoju domácu úlohu, teda prípravu, jasné, že ma to potom nebaví. Jasné, že potom to nalepím a mne nejdu slohy písať a mňa to nebaví a ja to neviem dokončiť. Nie. Ty si len išla písať hrozne rýchlo, ešte predtým, aby si ujasnila, o čom ten text má byť a čo ním chceš dosiahnuť. Neurobila si domácu úlohu, takže tá domáca úloha, predtým, než začneš klepotať do klávesnice, je sa pozrieť na to, čo tým textom chcem povedať, dosiahnuť a kto si to ideálne má prečítať. Potom, keď začneš písať a máš toto hotové, tak sa ti píše naozaj jednoducho. A potom máš ten čas na to, kde to môžeš šperkovať, kde môžeš hľadať chyby, preklepy, možno nejaký fórik alebo niečo tam vložiť, ale prečo to veľakrát nefunguje? Lebo my píšeme a rovno aj editujeme a do toho ešte robíme grafiku. Akože ten mozog sa môže zblázniť. On má rád, keď dokončíš nejakú vec. Aha. Super, takže slyším další strategii na perfekcionismus v průběhu a na začátku nějaký jako za prvý tam vnímám ten problém jako začít. Áno, to je veľmi častý. A taky jako přepisování v průběhu a slyším, že možná na oboje tato strategie je fajn a to, jak říkáš, je vlastně jako příprava. Nějaká příprava před tím psaním. Nějaký promyšlení si. Už vnímám, že se tam tady začíná skládat nějaký konkrétní nástroje. Tak nevím, jestli k tomu chceš ještě něco dodat. Jestli třeba tak dodej a jestli ne, tak mě hrozně zajímá ještě ta finální fáze a to je, když už to máš jako napsané. Třeba s tou já třeba jako problém nemám, ale vnímám, že hodně jako lidí s ním problém má, že už to máš jakoby hotový, ale je pro tebe těžký to vlastně publikovat, a nebo to jakoby teda uděláš, ale je ti to strašně jako diskomfortní. Môžem byť veľmi, veľmi priama, že kebyže za mnou ty prídeš s týmto problémom, čo ti poviem? Musíš. Hej, tak ti poviem, že nikoho nezaujímaš. Au. Ale to neznamená, že to nemáš publikovať. Chcem tým iba povedať, že v tak zahltenej dobe, kde mne moja najlepšia kamarátka napíše správu a ja 2 dní jej zabudnem odpísať, neznamená to, že ju mám menej rada, hnevám sa čokoľvek, len proste, že žijem život. Hej?
A my máme pocit, že ten príspevok alebo ten newsletter, ktorý som tu týždeň písala a ľudia si na neho veľakrát si ho otvoria, povedia si, že si ho prečítajú potom, alebo si ho možno ani neotvoria. Bojujeme tu s pozornosťou. Naozaj bojujeme, máme problém, ako nám narastajú vedomosti, strácame schopnosť zostať pri niečom, udržať si tú pozornosť. A veď to vidíme teraz akože vyfičané tiktokové videá, kde ja mám pocit, že akože ja nemám ADHD, ale mala by som ho mať, že na mňa je to veľmi akčné a ja rozumiem, prečo to tak je. Ani mňa nebaví pozerať niekedy len tak ako celé video a tiež tam chcem mať tak akože nech je to dynamickejšie. Veď v poriadku, ale nikoho nezaujímaš. Akože v konečnom dôsledku ak sa rozprávame naozaj o príspevku na LinkedIn, tak si ho prečíta fakt hrozne málo ľudí na to, aby si ho nepublikovala. Chtěla bych říct hezký, ale... No, a toto je to. Ale a teraz jo, akože možno ťa to nahnevá a povieš si, že tak ja už nebudem písať vôbec. A ja poviem, OK, je to škoda. Ak si podnikateľ, tak do nejakej miery to budeš potrebovať. Keď tak outsourcuj si niekoho, najmi si niekoho, kto to bude za teba písať, ak máš na to peniaze. Ak na to nemáš peniaze, tak si to píš jednoducho. Jednoducho píš. Alebo sa na to vykašli a nájdi si iné spôsoby, ale ako myslím si, že to písanie budeš nejakým spôsobom potrebovať. A ak by si písala román a povieš, že nikoho to nezaujíma, no pri tej knihe je to naozaj také, že musíš asi cca vedieť, že pre koho kto si ideálne prečíta tú knihu a písať to čo najviac preňho. A písať to aj s tým, že ak to píšem pre jedného človeka a ten si to prečíta a bude z toho niečo mať, tak to má zmysel. A brať na seba tú zodpovednosť, že keď si to jeden prečíta, tak ja som vlastne s tým spokojný. Ja som väčšinu ja som teda vydala 2 knižky a tuto si hovorím, že dobre, nie, jeden je asi málo, ale ak to pomôže 10 ľuďom sa cítiť ľahšie pri písaní, tak to pre mňa má zmysel. Naozaj to pre mňa má zmysel. Povedz mi, že ovplyvniť 10 ľudí, aby sa im ľahšie písalo, veď to není akože také, že svetový mier. Nie, to je ako, veď ak to vie niekomu pomôcť, tak veď to je super, nie? Jo, ty změníš 10 životů, když 10 lidem to pomůže. No, akože prečo nie? No, každopádně tvoji knižku už si koupilo 200 lidí, takže myslím, že a to ještě ani nebyla vydaná, pozor, koupí si pouze příslib vydání této knížky, takže myslím, že to bude, ten tvůj dopad bude jako daleko větší, ale hrozně se mně líbí tohle jako ta technika, jo, že vlastně nějak snižuješ ten jako i ten chtěnej dopad, nebo tvoje očekávání vlastně od toho, kolik lidí si to teda jako přečte. Lebo pokiaľ, že chcem mať bestseller, dobre, OK. A teraz, že čo to znamená? Že idem si hovoriť v slovenskom kontexte alebo svetovom? Že vlastne že hrozne ťažkopádne to ide. A to písanie nemá byť ťažkopádne. Mne sa nechce čítať ťažkú literatúru. Ak chcem, tak si dám Dostojevského. Ale veď to je v poriadku, aj píšme. Akože, to teraz nehovorím, že máme robiť všetko iba jednoduché a po povrchu. To tým vôbec nechcem povedať. Ale že pre mňa ako autorku aj teba to musí baviť, aj ty sa do toho musíš dostať a tešiť sa z toho. Že to mi príde veľmi dôležité. A jednu vec som mala, čo som ti chcela povedať, ale asi mi to vysvišťalo z hlavy. Príde mi to podľa mňa. Když to tam zasviští zpátky, áno, tak to hneď pôjdem, áno, hneď to chytím, hej. Ale inak takto to funguje, že veľakrát si my myslíme, že tá kreativita je vlastne otvorenosť voči tomu, že tuto sa dačo deje, tuto, ja to tak... Vyznie to teraz divne, ale že ja verím v to, že tie nápady proste tu niekde tak poletujú a že ty niekedy, keď máš tú hlavu otvorenú, tak to príde a ty pokiaľ to rýchlo nechytíš a nenapíšeš si aspoň takto by to mohlo vyzerať, tak je dosť možné, že to potom proste strátíš. Aha. No, tak už mi to nenapadne teraz. No, tak tady vidíte v praxi v přímém přenosu, jak to vypadá, když člověk nechtí jako dostatečně brzo svoji kreativní myšlenku. A já bych chtěla ještě do toho určitě zmínit, že mám pocit, že když takhle řekneš, že jako učíš lidi psát, že to jako působí, takže to je pouze pro nějaké lidi, kteří to využívají na profesionální úrovni. A ano, věřím, že to jsou lidi, kteří jsou ochotní jít na kurz, věnovat tomu čas, energii a peníze.
ale jsem jako ráda, že jsi vlastně napsala knížku a že děláš obsah a newsletter, který je mimochodem super a všem ho jako doporučuji, já ho hrozně ráda čtu, je jako strašně příjemný a tak dobře napsaný, že si říkám úplně prostě to chci taky takhle psát. A říkám to kvůli tomu, že my jako všichni píšem. Jo, ano, prostě ano. jako když jsme v pracovním procesu úplně běžným, nejsme jako freelanceri nebo tak, neděláme marketing, tak všichni píšem a já vnímám, že pro spoustu lidí a právě spoustu mých klientů, perfekcionistů, je hrozně náročný, hrozně kapacity bere to běžný psaní. Jo? Jakože třeba odpovědět na zprávu od nějakého vzdálenějšího rodinného příslušníka. Odpovědět na e-mail, aby to dávalo smysl a řeklo to, co chceš. Jo, tady takovýhle jako závěrečnou zprávu napsat, závěr nějakého projektu, jo, nebo něco a nějakou anotaci. Jo, my jsme všichni strašně šťastní, že teďka existuje AI, ale ty vado, jako potřebovat na to, že odpovíš na e-mail to, že tam hodíš konverzaci do AI a napíše to AI, protože proto ty bys nad tím strávil hodinu. Mně to přijde úplně jako děsivý, jo, a přijde mně, že přesně, že tohle se jako dá naučit, jo, že se dá naučit umět odpovědět na jakoukoliv zprávu, e-mail a cokoliv, tak, aby to mělo hlavu a patu, dávalo to smysl a nebralo ti to ty kapacity a nebyl z toho nervózní a v napětí a že jsi to odeslal a bude tam asi překlep a co když to a co si bude myslet, ježiš, a tohle jsem, ten pozdrav, to jsem neměl takhle familiárně, jo, že vlastně jako že mně přijde, že když se s tím naučíš pracovat, jo, zase je to jako práce s perfekcionismem, která za prvý je přenositelná do všech oblastí jiných života, kde ty se tím neučíš jenom psát, ty se tím učíš přesně, jak říkáš, jako zjistit, co tě brzdí od toho. Udělat něco a není to jako jenom psaní, že jo? Ale cokoliv v podobném duchu, odevzdávat projekt klientovi třeba. Jo? To si myslím, že jakýkoliv kreativní proces je velmi podobný, bych řekla. Že vlastně vnímám hrozný bohatství v tom tématu, že je to strašně přenositelný na spoustu věcí a samotnou mě to hrozně zajímá a čím víc o tom bavíme, tak tím víc jakoby se těším, až knížka vyjde a budu si ji moc přečíst. Áno, no za mňa je to, ja preto vyslovene nerobím, že učím písať príbeh, aj keď viem niekoho pri tom sprevádzať, alebo ako písať newsletter, aj keď viem sprevádzať, lebo ja si myslím, že nech je to hociaký text, tak má mať 3 kvality a to je, že má byť stručný, teda nie je rozvláčný, neopisujem, nevykecávam sa, má byť stručný, má byť jasný, teda ja viem, čo som si vlastne prečítala a čo tým chcel autor povedať a má byť pútavý, má ma baviť. A tieto 3 veličiny alebo kvality musia byť v SMS-ke, v newsletteri, v knihe, na billboarde, hoci kde. A toto si myslím, že toto keď vieme pretaviť do každodennosti pri písaní, tak sa nám bude lepšie žiť. Pri tom AI, ja sa pri tom pristavím, AI je výborná v priemernosti. Ona je naučená na modeloch a na textoch, ktoré do nej naliali a vie to napísať veľmi dobre priemerne. My to nevieme napísať dokonale, ale vieme to napísať o dosť lepšie ako ona. Zatiaľ. Neviem, čo bude o 3 roky. Keď si toto niekto počúva o 3 roky, možno sa na mňa huronsky smeje. Beriem túto zodpovednosť na seba, ale naozaj ona píše za priemeru, ona si pozrie, že čo funguje, prečo ľudia čítajú, keď je to rozformátované. Ja keď už vidím, že sú tie texty tak rozformátované, mňa to akože nebaví ma to, lebo si niekto o mne myslí, že som nemohúca, že neviem dočítať dlhšiu vetu. Vieš, že mi to príde... Je tam hrozne veľa tých šablón, ako ona funguje a ona sa na tom naučila, že áno, takýto príspevok do 200 slov, tak ona ti ho do 200 slov napíše, ale to, že je to vlastne ploché a možno keby, že to napíšeš ty s 300 slovami, tak som úplne in a idem do toho, tak to tam nie je. Zároveň, čo sa deje, čoraz viacej ľudí, my nie sme hlúpe bytosti, my nepotrebujeme mať pri sebe detektor AI, aby sme vedeli identifikovať, ktorý text je napísaný AI a ktorý napísal reálne človek, alebo možno to bol hybrid, že sa to pozapájalo. Ale my začíname byť unavení z tých predvídateľných šablón, ktoré AI texty sú.
A preto to vypustíme, lebo naše oko hneď už už toto viem, že je AI a že vlastne sa mi to ani nechce čítať dokonca. Neviem, či to máš aj ty tak. Že ja keď vidím niektorých autorov na LinkedIne a viem to celkom rýchlo identifikovať, ja mu rozumiem, že to robí, nech to tak robí úplne v pohode, ale ja si zrazu hovorím, že tak dobre, tak ja tu teraz trčím na LinkedIne, asi by som pravdepodobne mala písať. A nie som so svojou dcérou, je s ňou buď muž alebo opatrovateľka a ja vlastne si tu čítam text, ktorý vygenerovala umelá inteligencia, že tuto je niečo fakt nesprávne. Že ja chcem čítať reálnych ľudí, aj s preklepmi, aj s tým, že niekedy to možno bude dlhé, nedokonalé, ale toto chcem čítať. A myslím si, že čoraz viacej toto bude prítomné pri sociálnych sieťach. Ja napríklad minimálne pri vizuálnej stránke Instagramu, keď si pozriem nejaké videá a vidím, že je to urobené AI, ja si to nepozriem, lebo sa mi to proste nepáči, pretože viem, čo tí grafici za umenie vytvárajú, alebo keď točia videá ľudia, tak ja viem, že čo je to za umenie a mne sa nechce pozerať, keď to niekto urobí AI, lebo to tam vidíš. Rovnako ako to vidíš pri textoch, aj keď je to ešte trošku také, že vie to byť dobre uchopené. A tým chcem povedať, aj ja využívam umelú inteligenciu v celej tejto knížke. To inak chcem povedať, som v nejakom momente ku koncu, keď sme asi 10-krát ju revidovali pred tlačou a vyhľadávali preklepy, som urobila to, že som to dala do Claudu. On našiel ešte 150 vecí, ktoré tam boli. Videli sme to 3 oči. Myslím si, že dosť kvalitných ľudí. A ona napriek tomu to tam našla. Lebo jednak, to musím povedať, autor keď píše, on nemôže si sám sebe robiť korektúry. To neexistuje, lebo máš autorskú slepotu. Ja tú knihu chcem vidieť maximálne na krste. Ja ju fakt akože, ja v tomto momente ju nechcem vidieť, lebo som z nej tak nabažená, tak som ju videla spredu, odzadu. Nemôžem ju vidieť. A nie je to super, že to vlastne ona identifikovala, že mi v tomto pomohla? Veď to je super. Prečo by nemohla byť do toho zapojená? Ja nechcem hovoriť, nie, nerobte to, to páli. Nie. Ale ak to chcete používať, používajte to u mne. Nenechajte si zobrať formulovanie myšlienok, svoje príhody, svoje know-how. Lebo to potom veľmi... ľudí to možno ani nebudú vedieť prečo. Nemusia mať naozaj, ja to tak hovorím, že detektor, ale budú vedieť, že to ma nebaví. Lebo tá AI zatiaľ píše z priemernosti. A píše klišé. Jo, já jako vnímám, že čím dál líp se dá AI naučit jako na nějakých konkrétních vlastních třeba textech. Stejně mně to nepřijde jako úplně, ale jako vnímám ten posun. A při různých fázích toho kreativního procesu si myslím, že to je různě zdravý a nezdravý pro perfekcionistu třeba konkrétně se obracet k AI. Ale líbí se mně ten tvůj pohled na to, že když se snažíš dosáhnout toho standardu AI třeba, jo, který nemá chyby, nemá překlepy, tohle tam třeba nenajdeš, jo, má to nějakou linku, je to tak prodejní, jak to má být, já nevím, je to v nějaký tvojí strategii, blablabla, tak ale přesně, je to jako průměrný. A je to, čeho chceš dosáhnout, je jako ten tvůj cíl, aby ten text splňoval všechny, to jak to psaní ve škole, jo, aby měl úvod, stať a závěr, aby tam nebyly žádný překlepy, aby byl na 80% prodejní a na 20% autentický. To je ten tvůj cíl, je to jako ono, tohle si má jako pomyslet ten člověk, který to čte, nebo jako tohle chceš dosáhnout, to mně přijde. Já se snažím AI používat na to, co mě jako nebaví. Jo? Že prostě jsou věci, věřím, že jsou lidi, kteří jako třeba kreativní věci nebaví, jo? Prostě nebaví je psát, nebaví je ty svoje myšlenky nějak formulovat. Když třeba přepisovat audio do textu, to by mě opravdu nebavilo, to jsem fakt strašně vděčná, že to prostě udělá jako AI. Druhá mě to zkontroluje a prostě třetí tam udělá časové značky. Jo? Ale na to je úplně bezvadný. Na druhou stranu, pokud by člověka tohle bavilo, pokud by ho bavilo poslouchat audio a přepisovat to do textu, prostě jako co? No tak jako asi se tím už člověk neuživí, ale pokud si chce svoje poznámky takhle zpracovávat, tak ať si to tak zpracovává. A stejně tak prostě, když člověka sítí nějaký kreativní proces a nebo dodává jeho textu, knize, marketingu, newsletteru, SMSce, e-mailu,
nějaký jako punc autenticity a má člověk pocit, že je tam víc on a že ta druhá strana komunikuje s člověkem a je to pro něj důležitý. To není asi pro všechny, ale když to pro člověka je důležitý a teď se začíná to téma objevovat, člověk nebo stroj je to důležitý, čí obsah konzumuješ, tak si myslím, že to je super na tu AI si vyprdnout nebo prostě použít to přesně na revizi, na formátování, na, já nevím, prostě na zkontrolování toho, jestli je to dost prodejní a řekne, no, trošku bys mohl přidat. A ty tam to přidáš, chápeš, jo, ale ne, že ti to... Jo, tak tohle mi přijde super téma, fakt, že to zmiňuješ a to si myslím, že bychom někdy měli otevřít i v tomhle podcastu téma jako perfekcionismus a AI, protože tam vidíme jako brutální. Áno, ale zober si ten paradox, že tebe napíše aj AI niečo, ale ty napriek tomu máš problém to publikovať. Že to už je jaká schýza. Tedy je naozaj čas na to, aby si sa pozrel, že prečo je to pre mňa problematické hovoriť o niečom, v čom sa cítim naozaj kompetentný. To je aká sranda, nie? A pri tej AI mi ešte napadá nepozerať sa na ňu ako na toho, kto mi vytvorí tie texty, ale niekoho, kto mi dá kritický feedback na to. A ja si to podľa toho prepíšem, že to mi príde veľmi, veľmi fajn. Takže radšej to používajme na to, povedz mi, kde by si to vylepšil. Hezký, tak tady slyším další strategii jako návod na to, jakým způsobem třeba používat AI při psaní, která je jako v souladu s nějakou tvojí jako, jo, jako s tvým postojem k tomu. Ano. A to je hezký. Já ještě si takhle uvědomuji, jaký pro mě to je rozdíl. Jakože třeba posty tak píšu v 90% jako jenom já, jako Ručo. Ale třeba texty na webu pro mě byly strašně velký díl a jako nedokázala jsem to napsat já, ani jsem to nedokázala nějak dát dokupy a hodně jsem si pomohla AI. No a když čtu nějaký svůj starý post, tak si říkám, dobře jsi to napsala Kači, to je zábavný, prostě to je hustý a třeba tady trošku není jasný, co si chtěla říct, ale je to jako baví mě to, furt mě baví. A když se koukám na ten web, tak si říkám, to jsou sračky a je to dobrý, že to je jako že to je spisovně, když normálně mluvím nespisovně vždycky a teď jako, ale AI říkala, že vlastně na tom webu by se to hodilo a teď jako tam jsou ty formulace, které je to moc dlouhý, zkrať to jako do 3 vět a teď jako a já jsem to i upravovala, aby mě to víc lezlo z pusy, ale nejsou to moje věty. Jo, jsou jako mnou upravený, aby to nebylo jako divný, ale není to... Nevzala bych to takhle, podepsala a řekla, tohle je prostě jako můj web, na který jsem... Áno. A Kati, zároveň ti poviem, na ten web prídu ľudia sa pozrieť na to. Tam je dôležité, aby vedeli, čo robíš, ako robíš a za koľko robíš. Nemusí to byť perfektné a vždy to vieš vylepšiť. Nie je to billboardová kampaň po celom Česku a Slovensku. Akože zase nemusí to byť dokonalé. Odpovedáš tam na to, čo robíš? Áno. Odpovedáš, ako to robíš? Áno. A za koľko to robíš? Hej. No, tak potom... tak díky, tak jo, tak kolik za terapii bereš? Nie, vôbec. Nie, ale tak 100-krát radšej namiesto toho vyľaďovania webu, na ktorý ako nič zlom, to nie je e-shop, to nie je Alza. príde za týždeň 100 ľudí, tak... Samozrejme, musí to byť dobré, ale formulovať 3 vety, vieš, to nie je... Vždy to vieš vymeniť, ja hovorím, není to billboard. To je hezky. Aj ten billboard vieš ešte prelepiť. Takže trošku to stojí peňazí, ale vieš to prelepiť. Dík, to se mě ulevilo. Tady dneska takový takovou terapii. Tým ale chcem všetkým povedať, že pravidelne aspoň každé 3 mesiace si pozerajte svoj web a pozrite sa, či je aktuálny. Ako naozaj, lebo tie situácie naozaj pri freelance podnikateľoch a konzultantoch sa menia a potrebujete si to pozrieť, lebo veľakrát máš vhľady, ktoré by si tam mohla dať. Preto čím jednoduchšie webka na začiatok, tým viacej super. Hovorí niekto, kto mesiac a pol robil svoju webovú stránku a vie písať, hej? To je... A teraz sa na ňu pozriem a si hovorím, že teba by som prekopala celú jak si, ale robím niečo iné. Ale to do mě přijde super a to já právě dělám taky, že jako vlastně se učím být jako nějak v míru s tím, že to není jako perfektní a jako nejenom, že by to sneslo pár drobných úprav, ale že by to chtělo prostě celý překopat od základu, udělat to úplně jinak. Ano. Od začátku celý to schéma, systém, prostě kořeny. Jo, a ty vlastně jako
víš, že kdyby se s tímhle nechala unést, tak neustále předěláváš všechno. A ty potřebuješ ale pracovat. A ty potřebuješ pracovat, přesně. Takže i s knihou předpokládám. No samozřejmě, ano. Že jedno datum bylo, kdy jsi to musela. Áno, bolo to o 2 týždne neskôr. Dobre, za mňa mnoho vecí nevyšlo tak, ako malo. Ja som si predstavovala, že tú kampaň na vydanie a podporu vydania tej knižky budem robiť s prstom v nose s 3-ročným dieťaťom, ktoré vlastne nechodí na full time do škôlky. A do toho 3 týždne zo 6 bolo choré doma. A teraz, keď sa tak pozerám, že koľko sa vyzbieralo, naposledy sme sa pozerali, že ako to je, tak si hovorím, že toto jak som vlastne dala, že nechápem. Takže uznávam samu seba, že naozaj, že good job, že pozerám sa na seba o mnoho sebavedomejšie v tomto. A zároveň je tam kopec vecí, Kati, kebyže ti poviem, čo som mala všetko na začiatku vymyslené, ako by to mohlo byť, ako by to mohlo vyzerať, ako by tá kniha ešte, čo by tam mohlo byť. Ako naozaj, ona nie je dokonalá. Ja to chcem zdôrazniť, ona nie je dokonalá. A napriek tomu si myslím, že je dobrá. A co ti kniha je vlastně jako hotová, vyzbíráno, téměř kromě pár eur, celá částka na to, aby vlastně se mohla... Navyše, hej. Ano, vidíš, tak v tom případě už jako máš vlastně hotovo. To znamená, že jako úspěch, podařilo se, kniha ti vychází, napsala si knihu. Co na to říká jako paní dokonalá tvoje? Pani dokonalá, sranda, že to spomínaš. Bola som vo viacerých podcastoch za posledné 2 mesiace a skoro všetkých mi povedali, že som spisovateľka a ja som hneď na začiatku chcela hrozne oponovať, že ja nie som spisovateľka, ja som nenapísala obrovský brutálny román, ktorý by sa prekladal a dala som ho do cudzích jazykov a vo svete, takže ja sa necítim ako spisovateľka. A úplne vážne, že ako začnem tu s tebou polemizovať, že sa takto necítim. A kdybych ja napsala knihu? Tak si spisovateľka. Jasne. Toto chcem iba vlastne povedať, že pritom ja som vydala 2 knihy, ale ja sa naozaj stále necítim ako spisovateľka. Možno keď napíšem 3. alebo až 10. knihu, ktorá bude nejaký román a bude to niečo príbehové, tak sa tu môžeme znova stretnúť a poviem ti, že či sa cítim ako spisovateľka. Týmto chcem hlavne podporiť tých ľudí, ktorí píšu a tvoria, že aj takto člověk, který píše, se může cítit. Já hrozně děkuju zase za tu otevřenost, protože jo, jakoby, myslím, že často máme pocit právě, že ti lidi, kteří jako něčeho dosáhli, něčeho jako jasného, jako tak hmatatelného, jako že třeba vydali knihu nebo jich vydali víc, tak tady tím netrpí, tady těma věcma. Jo? Teda, nevím, ak trpia, tak se trochu bojím, že je to nějaká deviácia. No, ale já to mám takto. Já si nemyslím, že jsem spisovateľka. Dobře, tak já děkuju nespisovatelce Gabi, která napsala jenom 2 knihy, že si udělala čas ještě než takhle jakoby se s tebou úplně rozloučím a poděkuju ti za tvůj čas, který jsi tady nám, mým perfekcionistům a mě věnovala, protože hodně jsem se dozvěděla a já dneska. Tak přemýšlím, my vlastně se v tomhle díle jsme se bavili o perfekcionismu při psaní, koukali jsme se na tu tvoji knížku, na nějaký konkrétní věci, které vlastně blokují perfekcionisty při psaní v různých fázích a na nějaké jako techniky, které můžou pomoct. Napadá ti ještě něco, co jsme jako nezmínili, co by určitě bylo fajn říct? Spomeniem tu jednu techniku veľmi rýchlo, volá sa automatické písanie, free writing. Je to tréning zbavenia sa, je to ako rozcvička pred písaním. Tvojím cieľom je písať všetko, čo ti ide hlavou, ideálne rukou. Prepojiť ruku a ceruzku v nej s tvojou myslou a písať všetko o tom, ako sa ti nechce písať, čo ti poletuje v hlave a zotrvať pri tom minimálne 10 minút toho písania. Zaručujem ti, že potom to príde. Je to rovnako, ako keď robíš sériu drepov, najprv ti to vôbec nejde a pri 4. sérii už si vlastne hovoríš, že už trošku cítim svalovicu, ale robíš to. Takže toto je za mňa jedna z technik, ktorá ja ju budem milovať a všade o nej hovoriť. A niekto si povie, že to je jaká blbosť, ale vlastne to nikto nerobí. Keď to zistím, že však ja ti to hovorím, koľko som ti hovorila, že to máš automaticky. Ľudia to nerobia, ja nechápem prečo. To je ako, že tuto mám niečo, čo mi pomôže pri písaní a ja to nevyužívam, že príde mi to hrozne vtipné. Inak ja na to tiež niekedy zabudnem, že keď odkladám nejaké písanie, si hovorím, prečo nevyužijem automatické písanie, aby som sa vypísala z toho, ako sa mi nechce písať a potom vlastne začala písať.
A chcela by som to uzavrieť tým, že môžeme sa tu rozprávať o písaní, môžeme si čítať knihu o písaní, ale písať budeme vtedy, keď si sadneme na zadok a budeme jednoducho písať. That's it. Akože, dobre, kto má ten vysoko zdvižný stôl, tak môže aj stať. Nemusí tam byť ten zadok prítomný, ale... Chápu, ale písání áno. Písanie sa robí písaním. Hezky. Myslím si, že to je super na závěr a... Dokonca aj to písanie SAI sa robí na zadku. Takže... A myslím si, že se to dá hezky jako zobecnit i do různých jiných věcí, s kterými mají perfekcionisti problém. A to je, že většinou jakoby lékem na ten problém je akce. A že všechny ty věci, které prostě přichází s tím a s kterými se člověk vypořádává, tak přichází teprve až s tou akcí. Ano. Takže to je hrozně hezký, jako dík, že jsi to tady popsala. Já to asi budu muset teda vyzkoušet. A kdo to vyzkoušíte, jako máte tu kuráž a chuť to vyzkoušet, je to přijde hrozně zajímavý, tak určitě dejte vědět, klidně napište komentář tady pod to video, jaký to bylo, co vám to přineslo, jaký to byl pocit. Pane, už 10 minut vydržím to propiskou, nedostanu už křeč do ruky, už nejsem ale jinak je to dosť možné, že trochu budeš mať svalovicu, ale dá sa to zvládnuť. Že by mě zase narostl psací mozol. Super. Tak jo. A jak to uzavřem? S tím to uzavřem. No, za mňa je to sadni na zadok a píš. Sedí na zadek a píš. Tak jo. Díky moc, Gabi. A ja ďakujem. Děkuju. A vy se mějte pěkně a jednoduše pište. Áno. Čau.